Vážená pani poslankyňa, vážení poslanci, vážená pani kontrolórka, vážená pani prokurátorka, milí priatelia a spoluobčania, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že poslanci sú v plnom počte, menovite Michal Sivák, Štefan Ličko, Peter Hajčík, Vladimír Froľa, Jan Hríb, Vladimír Zachar a Mária Líšková. Takže sme uznášania schopní. Pred tým, ako prečítam program dnešného zasadnutia, chcem zdôrazniť, že z tohto zastupiteľstva, ako aj z tých predošlých, sa robí audio záznam, tak potom každého, kto dostane slovo, poprosím, aby sa zrozumiteľne predstavil. Program zostáva tak, ako bol v pozvánke, akurát sú tam presunuté nejaké body v poradí, ja ich teraz prečítam, navrhujem, aby sme ho schválili tak, ako budem čítať. Otvorenie a schválenie programu, voľba návrhovej komisie, overovateľov zápisnice zapisovateľa, kontrola plnenia uznesení z posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva, prejednanie protestu prokurátora proti všeobecnému záväznému nariadeniu číslo 1/2023, čo sa týka parkovania v obci a protestu, čo sa týka miestnych daní a poplatkov, úprava rozpočtu číslo 6, uznesenie o neuplatňovaní programu obce, návrh rozpočtu obce na rok 2026 a viacročných rozpočtov na roky 27-28 a stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu rozpočtu obce na rok 2026, žiadosť o uzatvorenie zmluvy, zmluva o budúcej zmluve o vecnom bremene od spoločnosti Turčianska vodárenská spoločnosť akciová spoločnosť, prerokovanie zaradenia obce do územia pôsobnosti miestnej akčnej skupiny občianske združenie Partnerstvo pre Mas Turiec pre programové obdobie 2023 až 2027, prejednanie žiadosti základnej školy v Košťanoch nad Turcom, pani Denisi Frolovej, dobrovoľného hasičského zboru a pani Kucmanovej. Rôzna diskusia, návrh uznesení a záver. Takže pred nami je 13 bodov. Dávam hlasovať, kto je za takýto program dnešného zastupiteľstva. Ďakujem, všetci boli za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Voľba návrhovej komisie, overovateľov zápisnice zapisovateľa. Do návrhovej komisie navrhujem ako predsedu pána Vladimíra Froľu, ako členov pána Michala Siváka a Štefana Lička. Za overovateľov zápisnice navrhujem Petra Hajčíka, Vladimíra Zachara, Jana Hríba a Máriu Líškovú. Za zapisovateľa navrhujem Ivku Líškovú. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Všetci boli za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, ďakujem pekne. Kontrola plnenia uznesení z posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že všetky uznesenia posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva boli splnené. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ďakujem, ak nikto nemá nič. Navrhujem, aby sme tento bod zobrali na vedomie, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Bod číslo 4, prejednanie protestu prokurátora, tak ako som čítal v programe. Zámerne, aby sme nezdržávali pani prokurátorku, sme dali na prvé miesto tento bod. Chcem len informovať, nebudem tu čítať, ten protest je dosť rozsiahlý. Sme si vedomí, z akého dôvodu tento protest prišiel, nie sme jediná obec ani mesto, ktoré má takúto kontrolu z prokuratúry. My sme s poslancami mimo zastupiteľstva tento protest prerokovali, boli s ním vopred písomne oboznámení a elektronicky. Dali sme vypracovať právnu analýzu. Ja navrhujem tomuto protestu v rozsahu tak, ako je, nevyhovieť a otváram diskusiu k tomuto bodu. Chcel sa, že spýtať, že ktorý konkrétny protest tam sa vedel, protest, Obidva. ale musíme dôjsť.
Budú tak v uznesení. Dobre, tak môžeme teraz. Že o ktorom sa teraz hovorí. Sa musí vedieť, že jedna vec je jedna. Dobre, tak poďme k protestu o všeobecnom záväznom nariadení, čo sa týka parkovania. Číslo 1.23. Áno, 1.23. Otváram diskusiu. Hovorím, prerokované bolo, oboznámení poslanci boli časovo predstihu, takže a oboznámení aj s tou právnou analýzou. Ak nie je nič do diskusie, môžem vás osloviť, pani prokurátorka, ak máte niečo? Ja som chcela teda, že sa chcú poslanci teda spýtať na niečo, ale myslím, že ak sa čítali protesty, tam bolo vyčasovaným spôsobom poukázané na ustanovenia, na porušenie všetkých ustanovení. V tomto všeobecne záväznom nariadení, ako bolo strašne veľký. Tak neviem, že či sa chcete spýtať, lebo my trváme teda na dôvodoch, ktoré sú uvedené v tom proteste prokurátora. Sivák, ja by som chcel iba povedať pár vied k tomu, viac menej k tej právnej analýze, ktorú som takisto zastal, keďže ja osobne sa stotožňujem s tou právnou analýzou nie ako celku, ale v niektorých veciach a teda niektoré vytýkané veci sú podľa môjho názoru také, ktoré by bolo treba upraviť, avšak keďže nemôžno vyhovieť iba jednotlivým častiam, ale ako celku, tak bohužiaľ musíme riešiť proces prokurátora ako celok a budem hlasovať tak, ako mi káže potom svedomie. Ale bohužiaľ škoda, že nie je možné riešiť protest prokurátora podľa tých lebo jednotlivé body by som, alebo niektoré jednotlivé body by som zmenil, alebo navrhol zmeniť v rámci VZNK. Samozrejme, aj keď sa nevyhovuje protestu, my to všeobecne záväzné nariadenie meniť budeme od nového roku, takže uvidíme. V podstate ja otváram takú diskusiu k tomu druhému protestu, čo sa týka miestnych daní a poplatkov. On to naväzuje jedno na druhé, takže dáva sa predpokladať. Som ešte povedal tak, že v podstate, keby ste vyhovorili včas, tak nerieši to nič na tom, že my musíme ísť do správnej žaloby. Áno, áno. Sme si to uvedomili. Dobre. Takže ja navrhujem, aby sme nevyhovorili protestu prokurátora a jednému aj druhému dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, tým pádom dávam hlasovať ešte, kto je proti tomuto návrhu. Nikto. Ďakujem. Pani prokurátorka, ďakujem pekne. Ak chcete, môžete zostať, ale... No, ideme teraz druhý, aby sme sa... Ja už som hovoril o tom druhom. Potrebujete ešte podrobne o ňom hovoriť? Lebo jedno je o parkovaní a je... Áno. Samotný bod pre jeden programu je prerokovanie protestu prokurátora Spisová značka PD. Ja, že chcete to dať do dvoch bodov? 83. Vy musíte prijať. Rozumiem. Budú dve uznesenia a dva body. Dobre, takže teraz sme hlasovali za protest prokurátora, čo sa týka parkovania. Čiže musíte hlasovať, že nevyhovuje protest prokurátora pod Spisovou značkou podanému proti. Tak to bude uznesenie. Tak to musí byť. Áno. Takže teraz otváram v podstate akoby ďalší bod, protest prokurátora, čo sa týka miestnych daní a poplatkov, diskusiu otváram takisto ako bola. Dobre, navrhujem, aby sme nevyhovili ani druhému protestu, dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Ešte by som chcela len povedať k tomu, lebo ak si všimli tento protest, v podstate nie je tam navrhnuté zrušiť celé všeobecne záväzné nariadenie, ako je to v tom prvom prípade. Tu boli konkrétne napadnuté konkrétne iba ustanovenia. V 4. časti paragraf 12 a paragraf 13. Nie je celé všeobecne záväzné nariadenie a je aj navrhnuté predmetné všeobecné záväzné nariadenie v 4. časti zrušiť. Tak neviem, či ste... Tuto nie je napadnuté celé všeobecne záväzné nariadenie. Nič, diskutujme o tom. Ešte pred hlasovaním. Či v tomto prípade vyhovieť, lebo je pravda, že tu nemáme rušiť celé. Je to záväzné preto, aby sme teda nenarušili chod, sme si vedomili, že keď sú to miestne dane a poplatky, že tam by mohol vzniknúť problém a preto sa išlo do protestu len v tej jednej časti. Vieme to urobiť aj tak, že v decembri bude ešte zastupiteľstvo, ešte sme v tej lehote 90 dní.
Aby sme ho teraz zobrali iba na vedomie a prerokovali ho ešte raz na tom decembrovom zastupiteľstve. Aby to nebolo unáhlené rozhodnutie teraz. No, treba sa k tomu asi vrátiť. Že sa unáhlilo, tam ste hovorili, že v podstate by ste boli aj vyhoveli niektorým častiam, tam v tom prvom ste mali také fakt upravované vaše veci, ktoré boli úplne v rozpore s zákonom o cestnej premávke. Ale toto je len napadnutá štvrtá časť. Neviem, či páni poslanci vedia, že čo je v tej štvrtej časti upravené. Tam v podstate je len rozpor, paragrafy 30 odsek 2 a odsek 3 zákona o miestnych daniach a poplatkoch. Tam nič není, tam vám bolo vyšíkané zrejme, že nebolo definované to verejné priestranstvo, tak ako by malo byť nejúci nejaký ten zle si mali definované a verejné dane, tak neviem. Dobre, ja zoberiem to na vedomie. Pokiaľ sme v lehote pokiaľ sme ešte v lehote tej, po ktorej to ešte môžeme komunikovať, tak ja by som tiež navrhoval, ak to zoberiem na vedomie a k tomuto sa ešte raz vrátiť. Tento nie je to o chvíľu, vlastne nie je to o porukám. Lebo zrejme ste ho neprijednávali v takom rozsahu. Asi v takom rozsahu. Zamýšľali zrejme nad tým, že ho treba zrušiť celé, ale toto netreba zrušiť celé. Čiže zoberiete ma na vedomie a rozhodovať budete o proteste. V podstate o mesiac. O mesiac, tam potom by sme dali tiež celý teda. No, samozrejme, príde vám pozvánka tak ako teraz. Dobre, tak dávam návrh, aby sme zobrali tento protest druhý len v tejto chvíli na vedomie, s tým, že sa prerokuje na najbližšom zasadnutí v decembri. Mám hlasovať, kto je za tento návrh. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Dobre, ďakujem pekne. Asi všetko. Nebudem vás zdržiavať, hovorím, ak chcete pokojne, môžete dostať. Ak máte povinnosť. Pošleme. Áno, áno. Ďakujem pekne. Aj vám. Bod číslo 5, úprava rozpočtu číslo 6. Odoznávam slovo predsedovi finančnej komisie Petrovi Kováčikovi. Finančná komisia sa stretla z dôvodu prerokovania rozpočtového opatrenia číslo 6. Komisia prekontrolovala rozpočtové opatrenie číslo 6 a odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť toto rozpočtové opatrenie. V rozpočtovom opatrení je v časti bežné príjmy bez zmeny a ostáva vo výške 1 036 840 eur. V časti bežné výdavky ide o zníženie rozpočtu na verejnom osvetlení z príspevku z environmentálneho, zníženie svetelného znečistenia v sume 69 999 eur z dôvodu jeho presunu do kapitálových výdavkov. Bežné výdavky po rozpočtovom opatrení číslo 6 budú vo výške 1 070 202 eur. V rámci kapitálového rozpočtu v prípade príjmov rozpočet zatiaľ neobsahuje žiadne položky a preto kapitálové príjmy po rozpočtovom opatrení číslo 6 zostávajú vo výške 0. V rámci kapitálových výdavkov ide navýšenie rozpočtu z dôvodu presunu príspevku z environmentálneho fondu na verejné osvetlenie, zníženie svetelného znečistenia z bežných výdavkov v sume 69 999 eur a presun výdavkov z prostriedkov z fondu na 1%. Po ufinancovanie tejto investičnej akcie v sume 718 eur z pôvodnej položky na projektovú dokumentáciu vodozádržné opatrenia, ktorá bola financovaná z kontokortného úveru. Kapitálové výdavky budú v rozpočtovom opatrení číslo 6 vo výške 163 224 eur. V rámci príjmových finančných operácií dochádza v rámci rozpočtového opatrenia číslo 6 žiadnej zmene. Príjmové finančné operácie v rozpočtovom číslo 6 budú vo výške 211 148 eur. Výdavkové finančné operácie ostávajú tiež bez zmeny vo výške 14 380 eur. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k úprave rozpočtu číslo 6. Finančná komisia zasadla, prerokované bolo. Dávam hlasovať, kto je za úpravu rozpočtu číslo 6. Ďakujem, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto bol proti. Bod číslo 6, uznesenie o neuplatňovaní programu obce.
Návrh uznesenia je v zmysle paragrafu 4 odsek 5 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov, zostavovanie a predkladanie rozpočtu obce bez programovej štruktúry počnúc rozpočtom obce na roky 26, 27, 28, hovoríme o roku 2000, platí pre všetky rozpočty zostavené od dátumu schválenia zastupiteľstvom. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Opäť finančná komisia prerokovala, dávam hlasovať, kto je za takéto uznesenie, tento návrh. Ďakujem pekne, všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol. Proti návrh rozpočtu obce na rok 2026 a viacročných rozpočtov na roky 2027, 2028 a stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu rozpočtu obce na rok 2026. Poprosím pani kontrolórku o jej stanovisko. Najprv rozpočet. Rozpočet treba vložiť až potom stanovisko. Predkladáme rozpočet. To už je predložené. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za slovo, vážený pán starosta, vážená pani poslankyňa, páni poslanci, prítomní občania. Čo sa týka posudzovania rozpočtu obce Blatnica, tak vlastne hlavný kontrolór dáva stanovisko podľa zákona o obecnom zriadení. Rozpočet mi bol doručený potom, ako bol zverejnený, čiže v znení, ako bol zverejnený na úradnej tabuli obce Blatnica. Posudzovala som tento rozpočet z viacerých hľadisk. Posudzovala som ho z hľadiska zákonnosti, z hľadiska metodiky a z hľadiska obsahu, čiže vlastne analyzovala som jednotlivé či príjmové, či výdavkové časti rozpočtu. Analýza bola všetkým poslancom zaslaná, mali možnosť sa s ňou oboznámiť, nebudem ju dopodrobná rozoberať, pretože by sme tu sedeli dlho. Ja by som skôr chcela poukázať na rizika. Rozpočet, ktorý sa vlastne pripravoval a formoval v čase, keď ešte nebol schválený štátny rozpočet Slovenskej republiky, tak naozaj je veľmi ťažké formovať rozpočet, keď nie je možné odhadnúť ani teoreticky príjmy, čiže vychádza sa výlučne z prognóz, ktoré sú zverejňované na jednotlivých stránkach. Myslím, že to bola Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. A na základe tohto sa stanovovala najväčšia položka, ktorá percentuálne vlastne pokrýva najväčšiu časť rozpočtu obce Blatnica, a to príjmy plynúce z výnosov fyzických osôb. Čo sa týka tejto položky, následne bol schválený rozpočet štátny a vyšli prognózy ministerstva financií, ktoré podsekli túto položku, ktorá vychádzala z prognóz z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Napriek tejto skutočnosti nevieme, čo vlastne do toho rozpočtu natečie. Nikto nemá ešte úbudu. Ale upozorňujem na to riziko, čiže vlastne je tam upozornenie, aby sa príjmová časť rozpočtu sledovala v priebehu roku. Nech sa to nenecháva vlastne na koniec roku, ako budú tie jednotlivé príjmy tiecť, tak vlastne dávať pozor aj na tok finančných operácií, čo sa týka výdavkových. A ďalšia vec je depto v príjmoch, ktoré sú nastavené ako kapitálové príjmy, nie kapitálové ako bežné príjmy, ale príjmy z poplatku za komunálny odpad. Takže tiež nie je možné odhadnúť, koľko bude platičov, koľko bude neplatičov, ako sa budú ľudia správať. Čiže len z hľadiska opatrnosti. Môžeme ale konštatovať, že rozpočet bol nastavený správne, bol nastavený zákonným spôsobom, čiže napriek tomu, že tá situácia nie je jednoduchá, všetci vieme, že konsolidácia zasahuje vo veľkej miere aj mesta a obce, čo je aj v tej analýze uvedené, aj rozobrané, že v akých oblastiach a čo to vlastne pre obec plynie z tohto dôvodu, ale dávam vlastne návrh zastupiteľstvu. Mala som v analýze podmienku, keďže nebol predložený rozpočet v zmysle zákona s programovým rozpočtom, tak som tam dávala podmienku, že v prípade, ak obecné zastupiteľstvo schváli, že obec Blatnica nedáva rozpočet s programami, čo ste spravili pred 3 minútami, to bola jediná výhrada, že vlastne len s touto podmienkou, ak toto uznesenie schválite, tak dávam vlastne návrh tiež na to a súhlasím s tým, ako je rozpočet zostavený. Ďakujem pekne. Odozdám slovo predsedovi finančnej komisie. Finančná komisia sa dá z dôvodu prerokovania návrhu rozpočtu na roky 26 až 28. Prešla jednotlivé položky bežného rozpočtu, kapitálového rozpočtu a aj finančných operácií. Štruktúra rozpočtu bude nasledovná. Čítať vám čísla na rok 2026, 27, 28, to je všetko len predpoklad. Je to na stranu
myslím si, že je to, máme to všetci, prerokujeme to všetci, tak len doplním ešte, že Financia komisia po prerokovaní rozpočtu odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť tento návrh na rok 26 a návrhy rozpočtov na 27-28 vziať na vedomie. Rozpočet bol zostavený na základe odhadov podiel daní na rok 26, čo pani povedala, ktorý bol známy v čase zostávania rozpočtu z informácií Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Ostatné položky príjmov zohľadňujú platné, respektíve do konca roka schválené VSN a platné zmluvy, výšku dotácií na prenesený výkon štátnej správy. Výdavky rozpočtu sú rozpočtované vo výške miest, odvodov a prevádzkových výdavkov obce, ktoré budú platné v roku 2026. Ďakujem pekne, otváram diskusiu všeobecne k tomuto bodu. Ja len doplním, že rozpočet aj návrh na tie ďalšie roky bol zverejnený, je stále zverejnený, takže je možné nahliadnúť do neho. Ak nie je žiadny príspevok do diskusie, dávam hlasovať, kto je za návrh rozpočtu obce na rok 2026 a viacročných rozpočtov na roky 2027, 2028 a stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu rozpočtu obce na rok 2026 navrhujem zobrať na vedomie. Uznesenie má predseda návrhu komisie, má presné znenie uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh. Rok 2026 sa schváľuje a 27-28 sa berú. Dáme do dvoch, tak dáme do jedného aj do druhého. Do jedného. To sa schváľuje, takže jedno. Takže jedno, pani kontrolórka. Dobre, tak ako som povedal pred chvíľou. Na budúci rok schváľujeme a na ďalšie roky. Ale v podstate budú dve uznesenia. Jedno schváľuje a druhé V jednom. a to môže byť jedno aj. Zákon presne hovorí, čo sa vlastne schváľuje, čo sa bude na vedomie. Čiže obecné zastupiteľstvo v bode 1 schváľuje a musí byť presúli a presúmať a v druhom berie na vedomie, a to berie ďalšie roky a stanovisko hlavného kontrolora. A toto tvorí celou rozpočtu. Čiže bude to uznesenie číslo také a také. Také a to bude mať tieto body. Prvýkrát som sa s takým stretla. Dobre, takže dám hlasovať, tak ako bolo povedané, to je za. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, ďakujem pekne. Bod číslo 8, žiadosť o uzatvorenie zmluvy, zmluva o budúcej zmluve a o vecnom bremene od spoločnosti Turčianska vodárenská spoločnosť, akciová spoločnosť. Poslanci boli písomne vopred informovaní, je tu požiadavka, nakoľko pred plánovanou výstavbou novej čistiarne spláškovej kanalizácie a odpadových vôd v Blatnici prišla podmienka stredoslovenskej energetiky, že budú mať bude mať iný bod napojenia, ako má súčasná čistiareň. Samostatný, tým pádom sa tam navyšuje investícia a tá nová prípojka by mala viesť, bude viesť v časti obecného pozemku za futbalovým ihriskom, za jeho oplotením. Preto, aby bolo na to vydané stavebné povolenie, je nevyhnutné, aby tam bolo zriadené vecné bremeno v prospech Turčianskej vodárenskej spoločnosti, nakoľko, i keď spolupráci s obcov, ale tentokrát žiadateľom o eurofondovú dotáciu budú oni. Bolo takéto vecné bremeno zriadené. Ja navrhujem, aby bolo zriadené bezodplatne, nakoľko sa jedná prospešnú stavbu v prospech obce Blatnica. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Dobre, ďakujem, takže nie je nič do diskusie. Dávam hlasovať, kto je za zriadenie vecného bremena na uloženie inžinierskej siete do predmetného pozemku vo vlastníctve obce Blatnica. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Potom do uznesenia tam dáme aj presné číslo parcely, všetko. Dobre? Potom zapíšete. To píšeme.
Bod číslo 9. Prerokovanie zaradenia obce do územia pôsobnosti miestnej akčnej skupiny občianske združenie partnerstvo pre vás Turiec pre programové obdobie 2023-2027. Toto je v podstate formálna vec. My sme členom miestnej akčnej skupiny v skratke Más Turiec, cez čo teda čerpáme peniaze z eurofondov. Posledná investícia a podporený projekt bol vlastne rekonštrukcia domu služieb. Keďže chceme byť aj naďalej v tomto zoskupení a ďalej sa ukázať do tejto dotácie, musíme schváliť teda to členstvo uznesením na roky 23 až 27. Ale to je programové obdobie, to nie je len akože funkčné obdobie miestnej akčnej skupiny. Otváram diskusiu v tomto. Je to dobrá vec pre rozvoj regiónov, ako je nás tam veľa členov z Turca, takže navrhujem, aby sme schválili tak, ako je predložené. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Všetci sú za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti, ďakujem pekne. Bod číslo 10, prejednanie žiadosti občanov. Pôjdem postupne, občanov a inštitúcií, aby som bol presný. Prvá žiadosť je Základná škola Koštana nad Turcom nás žiada o dotáciu ako obec Blatnica na lyžiarsky zájazd pre žiakov, nakoľko túto školu navštevujú aj deti z Blatnice v nejakom počte. Nikdy sa to takto nerobilo. My ako obec dotujeme našu školu a našu materskú školu, čo sa týka lyžiarských výcvikov. Žiadosť bola predložená poslancom aj všetky ostatné. Ja navrhujem neschváliť takúto dotáciu. Nevidím na to dôvod. Otváram diskusiu k tomu dôvodu. Štát vlastne prispieva na lyžiarsky výcvik 150 eurami, čo je, myslím si, že pekná suma. A závisí, ako škola si vyberie, aké to lyžiarske stredisko, zariadenie. Niektoré školy každý deň dochádzajú, niektoré sú ubytované počas týždňa. Tak. A spomínalo sa, že tam navštevujeme si jeden Blatničan asi však. Je to obvykle, že takto žiadajú zákonné školy? Prvýkrát. Ja za 7 rokov sa si nestretol. Tak to potom mi môže požiadať obce, ktoré majú deti v škôlke v Blatnici, a také sú, a chodia na lyžiarsky výcvik, no tiež prispiejú na lyžiarsky výcvik. Je to isté. Možno už ani výkon koľko pýtali. No, deti tam chodia. To je pravda, že dneska tie náklady stúpli aj... No tak sú, samozrejme, ale je to dobrovoľná vec, to nie je povinná vec, že musí ísť na lyžiarsky výcvik, no tak to je zase... Dobre, takže ja dávam návrh, aby sme neschválili túto žiadosť, dávam hlasovať, kto je za. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti, ďakujem pekne. A ďalšia žiadosť je žiadosť pani Denisy Frolovej na viac menej vysporiadanie menšieho, malého obecného pozemku o výmere 45 m2. Je tam trošku dlhšia genéza toho celého, že prečo rodina Frolova užíva tento pozemok a za akých okolností. Ja som poprosil Vládka Frolu, aby nám späť do minulosti a trošku ozrejmil, ako ten pozemok putoval z jedného vlastníctva do druhého, aké tam boli podmienky nájmu, minulosti a tak ďalej. Vládko, odozdávam ti slovo. Rád, ešte môj otec nie je tak. Ešte môj otec sa dohodli s pánom Federom Jánom, že tento pozemok budú užívať, za ktorý platili normálne nájom. Že pán Feder zomrel a nikto sa nehlási k tomu pozemku, takže ten pozemok prešiel na Slovenský pozemkový fond. A tým pádom, že prešiel na Slovenský pozemkový fond, je to teraz ako pozemky prešli na podobec. No a... Len doplniť, že v rámci pozemkových úprav miestna komunikácia tieto menšie pozemky vo vlastníctve štátu a správe pozemkového fondu prešli za minulé 4 roky počas toho procesu pozemkových úprav pod obec. Takže obec vlastne nebola vlastníkom, ale teraz za posledné 4 roky po tých úpravách už je vlastníkom aj tohto pozemku, ako aj iných, ktoré boli vo vlastníctve štátu. Keďže tam vlastne máme, brata má plot spravený na tom pozemku, tak a máme tam nejakú stavbu, nie že stavbu, vlastne to je na kolo, máme tam stroje do poľa, ako sejačku,
tento všetko tam máme odložené, tak by to chcel odkúpiť, aby sme nemuseli búrať plot a na novo to zase oradzovať inakšie, lebo áno, chceli to s tým pánom Federom vybaviť, potom s pozemkovým fondom, ale už sa im nikto nehlásil, ani tam, takže teraz, keď je to obecné, by to normálne chceli 45 metrov odkúpiť. Platili si normálne po nájom za to všetko, kým to bolo, ale teraz nemajú za komu a keď to chcú vysporiadať, nemajú s kým. Už len teraz odkúpiť. Jedna otázočka, niekde to aj verejne, že aký dlhé obdobie tento stav trvá? Odkedy ste ho užívali? Toto je tento stav, to už je asi, ja som 15 rokov poslanec, potom bol 4 roky nebol poslanec a ešte bol predtým, takže to je 16 až 20 rokov. 20 rokov je to oplotené. Nie je to 20 rokov oplotené, ale ešte môj otec žil ešte spolu to oplocovali s bratom, takže otec je mŕtvý 10 rokov, takže keď to rátame, no dobre, na nejakých 15 rokov je to oplotené už. Je to užívanie. Je to užívanie, áno. No, 15-16. Je to už užívanie vlastne našich. A to vlastne ešte ten pán Feber bol normálne na liste vlastníctva, všetko bola dohoda, že budú za to nájom platiť, potom to chceli odkúpiť, ale pán Feder už není, Slovenský pozemkový fond sa k tomu nehlasí. Aj keď tam píšu, že to chceli odkúpiť, ale už sa nehlasí. No a teraz, keď to vlastne ako Karol hral, že prešlo na obec, tak by to chceli odkúpiť. 40 km štvorcových je to nič iné, to čo vyrovnať, čo je za potom. Ťažko riešiť tieto veci z minulosti, ale ak by sa rozhodol, že áno, tak môj názor je, že prihľadnúť na osobitný zreteľ a tá časť, ktorá je vlastne za potom dlhé roky, tak môj názor je, že uznať, to slova uznať a na osobitný zreteľ predať tento pozemok. Dobre, ja to nebudem naťahovať. Ja dám hlasovať za to, že či sme za schválenie zámeru predaja, nie teraz predaj, schválenie zámeru predaja, ako navrhoval pán poslanec Miško Sivák, spôsobom hodným osobitného zreteľa, s tým, poprosím potom aj do zápisnice, do uznesenia nemusíme, že obec dá, v prípade sa schváli zámer, obec dá vypracovať na vlastné náklady zatiaľ znalecký posudok, ale v prípade predaja tento znalecký posudok bude financovať budúci kupujúci. Dobre? Dobre, takže dávam hlasovať, to je za takýto návrh. Ďakujem pekne. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prerokovali sme žiadok do dobrovoľného hasičského zboru v Blatnici. No, je možné, teda plánujú sa vyčleniť v rámci, už teraz neviem, či eurofondových peňazí alebo štátneho rozpočtu ministerstva vnútra, financie na dobudovanie hasičských zbrojníc v obciach a mestách. Vieme, že sa nám úspešne podarilo realizovať projekt nákup traktora, techniky s príslušenstvom, minibagra a tak ďalej. Obec ju nemá kde parkovať, parkujeme ju pod holým nebom v Kaštieli. Nie, ten návrh toho, že by teda mali samostatnú zbrojnicu a naša terajšia zbrojnica bola využívaná pre stroje a prístroje a zariadenia ako obec, sa páči. Ale podmienka pre tou pripravovanou výzvou alebo výzvami, ktoré budú, je tá, že musí mať ten dobrovoľný hasičský zbor určený obcov pozemok, na ktorom takáto zbrojnica v budúcnosti bude stať. Navrhujú v tej svojej žiadosti, aby to bol pozemok z pohľadu smerom na materskú škôlku doľava od školskej kuchyne a jedálne, tam, kde je momentálne naša obecná garáž postavená. My sme prerokovali túto požiadavku s poslancami, otváram diskusiu k tomuto bodu. Pišková, iná možnosť, iné miesto nie je, napríklad niekde za domom služieb. My sme hľadali viacero možností, kde by to bolo možné. Dve, ale nevidím to reálne. Za tým domom služieb ten pozemok, nemáme k nemu prístupovú cestu, lebo je to v súkromnom vlastníctve, takže tam by bol problém hneď v prvom rade pri stavebnom povolení, keďže nie je vyriešený prístup ku stavbe budúcej.
Potom sme premýšľali nad tým, že na konci parkoviska vedľa kaštieľa, tam to ale z logistického hľadiska nie je možné, lebo to parkovisko tam bude fungovať aj tak a v prípade havárie, požiaru, keby odtiaľ mali vychádzať tie hasičské auta, tá technika, tak by to by nerobilo dobre túto. A iný pozemok máme vedľa kaštieľa z druhej strany, vedľa pána Marčeka, tam je zase prístup cez potok. Neviem si to tiež dobre predstaviť, že ako by sme tam, aký most tam ideme teraz stavať alebo niečo. Takže teraz v tejto dobe, ak nebude mať nejaký lepší nápad, iný pozemok, jedine, že by obec kúpila možno od niekoho pozemok, ale inú možnosť nevidím teraz v tejto chvíli. Ako sa povedia? Boli sme vlastne, áno, najlepší pozemok by bol tam za Humnom, kde mal pán Taráš ešte svoje veci. Je to tam uplotené, skrátka len tá prístupová cesta, no boli sme ešte, keď Janko Penkovci žil, tak sme sa dohadovali, vlastne on nesúhlasil s tým, aby sa obci predal tá prístupová cesta. No a teraz neviem, ako keby sme zase išli potom a skúsiť sa s nimi porozprávať, či by ten kus, to je jedine to, alebo potom ja som sa rozprával s Jankom Penečíkom, s Vítom ako s veliteľom a s predsedom, majú to tam preberané, pri tej školke teda, s tým, že tam budova garáže, čo je vlastne už hotová, že by bola ako súčasťou tej budovy ako technická miestnosť, že by sa to nebudalo, ale by sa pristavilo k tomu klasická miestnosť. Majú nejakú firmu, ktorá to robí, aj cenu mi povedali nejakých 80 000, by to vyšlo celé. Akurát sa mi zdá, že túto by sa muselo samostatne spraviť platňa a oni vlastne postavili celú vlastne hasičskú zbrojnicu. Je to montovaná stavba, takže? Áno. No a k tomu sa dostávame, akým spôsobom financovanie? Čo? V budúcnosti. Kto bude financovať tú halu? No, ak vyjde tá výzva, tak ste videli. Oni vlastne to by stavali len, keby vyšla tá výzva a že by im prešla. Áno, to nie je, že ako obec, to oni nechcú ako obec. Oni si to vlastne, ak by vyšla neviem, či ministerstva vnútra, či odkiaľ by to vyšlo. Cez vnútro by to mali Cez vnútra, tak vlastne, ak by to prešlo, tak jedine to by chceli využiť. A kedy predpokladáte, že takéto výzvy na takéto hasičské zbrojnice by mohli byť reálne? V horizonte 2 rokov. No, ja som tiež skeptický ešte viacej možno, pretože v dnešných časoch by som povedal, že to nebude. Akože, samozrejme ešte dôvody sú jasné pre každého, že treba riešiť tú hasičskú zbrojnicu, avšak dve veci. Či to je urgentné teraz hneď riešiť, aby vyčleniť parcelu, ktorá bude pri materskej škôlke, a potom za mňa poviem zba svoj názor. Ja viem, že to škôlku do toho nič, ale bolo by dobre sa minimálne opýtať aj názor nejakého kompetenta odtiaľ, že či nech povedia svoj názor na to, že by bola v bezprostrednej blízkosti. Ja som to tiež premeral na mape katastrálnej, keď si zoberieme, tak od súčasnej garáže k jedálni od toho bočného výkru je 14 metrov. Neviem, aký dostatok tam bude, aby mali pohodlie pri zabezpečovaní chodu jedálne. Pokiaľ je možnosť ešte nejakým spôsobom majiteľa tej cesty, o ktorej si spomínal, osloviť, tak ja by som asi navrhol najprv ešte touto cestou ísť, osloviť vlastníka, či by nepredal tú cestu a potom po prípade zvážiť na novo, že či do toho ísť na tej materskej školky. Čo sa týka vládka dotácie, ešte sekundu, čo sa týka dotácie, si vravel na halu nejakých 80, alebo máme tu písané 84 000, sa mi zdá, že to bolo či koľko. Ale to nie je vrátane platne, sieti a Okrem sieti. A platne. Platnú som bral, ale to je vlastne... Prepáčte, hovoríte o dvoch rozdielných veciach, lebo jedna vec je výrobca montovanej stavby, že ten má podmienku, aby si mal pripravenú platňu, a my teraz v tejto chvíli nevieme, že dotácia podľa mňa zahrania celú stavbu, hej, aj s platňou. Táto nerieši, ja sa skôr obávam iné veci. Viete, poviem to tak sedliacky na príklade. Obec dostala z Envirofondu peniaze na traktor, máme traktor. Teraz sú výzvy na traktor, no ja si neviem predstaviť, že teraz budem pýtať na druhý traktor, pretože to nedajú. A obávam sa, že aj som to prerokoval v člene hasičského zboru niektorými, nie so všetkými samozrejme, že dobre vyjde taká výzva, ale aby tam nebola podmienka, že uprednostnia obce, ktoré vôbec nemajú hasičské zbrojnice. Lebo aj také sú.
Alebo nesplňajú nejaké technické normy alebo niečo. Hej. Ja si myslím, že tie pôjdu ako prvé, hej, a potom, neviem, či dajú obci, ktorá, dobre, tak je možno nevyhovujúca, chceli by sme väčšiu, a ja som za, ten argument som povedal prečo, že obec by vedela plnohodnotne využívať tú zbrojnicu pre svoju techniku, len, no, je to taká lotéria, tak ja neviem, či zoberieme v tejto chvíli na vedomie tú žiadosť, ja prezistím, ako to je s vlastníkmi po Jankovi Trnkovci, tam je vlastník Môžem povedať, to je neprestrelené. Nie. Ak to bol spomenutý Janko Trnkovci, tak to nie je, že on bol proti, on tú svoju rodinu pozná, to je neprestrelené. A my sme chceli do školy zriadené vecné obremenia. My sme to nechceli kúpiť, vieš. Ale ja nebol, no. Bránio, nie, nie. skúste s ním debatovať. No, zradiť vecné Ja nehovorím o výsledku, že to tak bude. Ja oslovíme ho a uvidíme. A kde je toto miesto, táto cesta? Keď prejdeš popri Delce, no ako dome služie, je tam transformátor a potom vlastne, ako keby si išla smerom Jankovi Trnčíkovi, je tam humno. Áno. A tam je vlastne obločený pozemok obecný. Ale veď ide o verejný záujem. V prípade, ak by sa rozhodlo, že tam bude asická zbrojnica a ide o verejný záujem, tak môj názor je, či už dobrovoľne alebo nedobrovoľne, vecné premeno sa bude dať zriadiť. Ja si tiež myslím, lebo však je zase zákon o tom, ako by pani kontrolórka povedali, alebo Miškovci právnik, že predsa tebe nemôže brániť niekto v prístupe na tvoj pozemok, ak nemáš iný prístup. Tam to je zákon, to treba zistiť. To je pravda, ale tu nás bavíme o inej veci. Tu sa bavíme o tom, že sa niekto chce stavať niečo a podmienkou stavebného povolenia je, že má prístup. To je opačné garde. Keď mám stavbu, nikto mi nemôže brániť sa k nej dostať. Ale keď chcem stavať, musím mať prístup k svojej stavbe. Tak. Treba osloviť ľudí, môj názor. Druhá vec je to, čo si pán starosta teraz povedal. Že môže sa stať, pokiaľ nevieme priame znenie výzvy a nevieme, že neupozornia tie obce, ktoré ešte nemajú tú zvojnicu, tak podľa mňa je to ešte predčasné povedať, že áno, pri škôlke bude stať azická zvojnica. Tak ja tie výzvy poznám, je pravda, že ona tá výzva vyjde v nejakom termíne, ale tam nebude napísané, že ešte pred tým termínom mal byť určený pozemok. V rámci podania projektu ho musíš vyriešiť ten konkrétny problém. Takže ja si nemyslím, že to až tak horí, ale venovať sa tomu treba. Hovorím ešte raz a opakujem to, ja som za to, ak by také výzvy boli, nech majú svoju vlastnú a väčšiu zbrojnicu a my využívame tú dnešnú ako obec pre našu techniku. Ja som za to absolútne, všetkými 10. Len to vidím ako veľmi zdĺhavý a komplikovaný proces ešte. To je v poriadku, len aby to neoslabilo obec. Lebo sme teraz hovorili o rozpočte 26, 27, 28, nevieme, čo bude v 26. Nevieme, nemáme napočítanú platňu, nemáme napočítané siete a rôzne veci. Vlastne tá dotácia bola na všetko. Len tá stavba je 80 000, ale tá dotácia bola aj na platňu, aj na siete. Na pokrytie všetkého. Jasné. To je všetko. Tak to je ako so škôlkou, však sme pristavili budovu, tak môj názor je, že treba sa tomu intenzívne venovať, fakt hľadať možnosti iné a zobrať to na vedomie a spolufinancovanie tam bude. No to určite nebude s nulovým spolufinancovaním. Ja rátam. Hlavne tieto, čo sú cez obranu, cez vnútro, tam vždy je tých 5% minimálne je spolufinancovanie. Niekedy 10, 30 na športovú infraštruktúru. No, predbiehame, podľa mňa sa ešte veľmi ďaleko, lebo nič také na stole nie je. Navrhujem, aby sme zobrali tento bod na vedomie, nehádzali to pod koberec, ja hovorím, ten zámer sa mi páči a hľadáme riešenia pozemok. Dá hlasovať, to je za to, aby sme to zobrali v tomto momente na vedomie. Všetci sú za, nikto sa nezdržal. Potom proti, ďakujem pekne. Posledná žiadosť je žiadosť pani Kucmanovej na predošlom zastupiteľstve. Bol návrh, aby sa jej pozemok obecný, ktorý užíva na podnikateľské účely a má ho dokonca vydláždený, aby bol stanovený nájom za užívanie tohto majetku obce 2 roky spätne, plus ten nájom bol vytýčený na rok. Pani Kucmanová bola za mnou osobne, potom doručila žiadosť tým, že oni na ten podnikateľský zámer ten pozemok využívajú len 5 mesiacov v roku, sa im zdá byť tá suma za ten nájom neprimeraná, sa im zdá byť vysoká. Chceli ju znížiť o polovicu
koľko to bolo, 1070, no, takže na polovicu. Tým pádom by došlo s ich súhlasom a s našim súhlasom k mimosúdnemu vyrovnaniu a bolo by to viac menej v poriadku, ale prípadne, že im ten nájom neznižíme, tak oni budú chcieť ísť do súdneho sporu. Otváram diskusiu. Podľa mňa môže byť to fér, pretože prenajali sme stánok pánovi Matejkovi, dobre hovorím, v sezóne na 6 mesiacov. Asi však. To znamená, že aj toto je biznis, ktorý je len sezónne otvorený. Neviem, môj návrh je asi to zníženie na tú polovicu, pretože bolo by to košer aj voči jednému, aj voči druhému a teda neprevádzkuje to tých ďalších 6 mesiacov. Je to ale na zváženie všetkých, že či vôbec do toho ísť. Líšková, no ja si myslím, že ten zárobok, ktorý je v tom našom stánku, alebo teda, ktorý prevádzkuje pán Matejk a ktorý má pán Kucman, je neporovnateľný. A ja si myslím, že tých 1070 eur, v podstate 200 eur na mesiac, nie je veľa. Keď teda 5 mesiacov do roka prevádzkuje. 1070 je ročný. Ročne platí 1070. Keď to tvár poločný rád, tak je to cca 530. Takže návrh za polovicu by bol koľko? 600 z tých 1070? Nie je to okrúhle. 50 na mesiac by to vychádzalo ako keby celoročne, tak ja by som bol tak. To je 50, 12, 600 eur. Ja som... Janko, dorataj. Nie, potrebujem tú zónu, počkaj. Čo hovorí pán ekonom? Každá koruna do obce, každá euro je fajn, no to je jasné. Tam je ale ešte jeden problém. A tam nemôžeme hovoriť o sezónnom využívaní, lebo oni tú dlažbu, ako tam majú, trvalé, hej? Tam sa teda nemôže tváriť, že ona tam trvalé nie je. Ale teraz budeme hovoriť iba o 6 mesiacoch. A potom ešte, veď sme to raz už spálili. Teraz to ideme meniť behom mesiaca do... Treba pozrieť, aký tu sme si v tomto zlezí. Tam je ešte jeden problém. Jedna vec je to, že dobre to užíva neoprávnene, ale tam je druhý problém, že on tam má vlastne stavbu, ktorá je čiernou stavbou, lebo je na obecnom pozemku bez súhlasu obce. On tam vydláždil, je to stavba, jednoducho. A na to tiež bol protest prokurátora, ktorý vyslovene na to reagoval. A aj na to tá prokurátora sú ticho teraz, ale čakajú, že ako to vyriešime. Že buď to teda to prenajmeme a zlegalizujeme mu tú stavbu ako dodatočným stavebným povolením s nejakým správnym poplatkom, s nejakou pokutou, alebo mu ju dáme odstrániť. Tam nie je tretia možnosť. U toho prokurátora bude chcieť vedieť, ja si to vyriešil. Nie, je tu dlažbu. Garáže nájom, to je v poriadku. Že my keď mu nedáme nájom, tým pádom nelegalizujeme stavbu. Ale keď sa budeme súdiť, no tak to bude tak, ako je to doteraz. No. Neviem. Dáme hlasovať. No tak dám hlasovať, ktoré za polovičný nájom, čo tretia možnosť tam neexistuje. A zase, teraz keď si spomínal, že v akom stave to je, tak neviem, ja si tiež... Ale aj tento fakt by mal byť z ich strany vybraný do úvahy, o ktorom si teraz hovoril. Boli informovaní o všetkom. Tiež si myslím a súhlasím aj s Marikou Liškou, že teda sme sa tomu venovali a ešte de facto nedošlo ani realizácii tej zmluvy a už budeme teraz hovoriť o tom, že je to moc. Jo, ale zmluva je na stole, nie je podpísaná, bo som nesúhlasil. Realizácia podpisu. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme znížili tú výšku nájmu na polovicu, to znamená 600 eur ročne, s prepočtom na 12 mesiacov. Dvaja sú za, niekto sa zdržal. Kto je proti? Ďakujem. Takže 5 sú proti. Nič, no žiaľ. Jednoducho, možno si to ešte rozmyslieť a potom tak nie, tak ideme do súdneho sporu.
rozporu. Dobre, ďakujem pekne. Ja iba, ak môžem ešte sekundu. V minulosti som žiadal o billboard, to bola ešte pani starostka Súkeníková, vtedy mi zastupiteľstvo, neviem, či tam bol Vládko, nebol, vtedy si nepamätám presne, ale žiadal som o osadenie billboardu na ovecný pozemok pred môj dom. No a vtedy mi vlastne ovecné zastupiteľstvo vyrúbalo ročný poplatok a to bolo, myslím, že to bol rok niekedy okolo 2010 plus minus. Vtedy to bolo, však už to bolo euro na prelome 9-10 a vtedy mi vyrúbili 500 eur, to si pamätám. 500 eur chceli za ročný nájom billboardu. Hej, no keď to teraz, ja neviem, to všeho všudy porovnám s tým, že naozaj tých kolobežiek podľa mňa nie je málo. Však ja tu vidím, chodia popred dom, áno, je to možno sezónne otvorené, cez tú zimu asi ťažko, to by museli byť prispôsobené asi na tieto podmienky, tak myslím si, že tam zrazenie polovice je asi by to nebolo správne. Dobre, takže poinformujeme písomne. Ďakujem. Bod číslo 11, rôzna diskusia. Ja v podstate v tomto bode bilanciu celého roka budem robiť na tom poslednom decembrovom zastupiteľstve, ale môžem to spomenúť teraz tým, že tieto investície veľmi ma teší tá čistiareň odpadových vôd, lebo na to bude nadväzovať v budúcnosti odkanalizovanie zbytku obce, že tých 600 000 teda máme schválených cez tú radu partnerstva, je schválený takisto cez radu partnerstva výstava turistického informačného centra za 280 000. Už zrealizované projekty sú výmena verejného osvetlenia za 70 000, dom služieb 25 000. Máme ďalšie 2 projekty podané. Keď to zhodnotím, že niečo už síce zrealizované je a niečo sa už bude realizovať začiatkom budúceho roka, je to viac ako 1 000 000 eur do malej obce Blatnica za rok 2025, hovorím o tomto aktuálnom roku. Chcem to povedať, preto len si držme palce, aby tie ďalšie roky boli aspoň takto úspešné. No. Ja do toho bodu rôzne mám jednu vec. Viete, zavedli sme, trošku sme možno rozmaznali ľudí, niektorí neprotestujú, lebo sú, možno je to pre nich pohodlnejšie. Vývoz bioodpadu z domácnosti. V minulosti, keď sa platili paušálne poplatky za odpad, 45 eur na osobu, ak si to dobre pamätám. Tak sme mali naposledy? 35, pardon. Na osobu to zahrňalo všetko. Obec doplácala veľmi veľa peňazí, čo ľudia nevedia za komunálny odpad a bioodpad. Teraz tým vážením ľudia vidia, koľko toho vyvezú a chcú mať ten komfort, že nechcú mať vlastné komposty. Ja mám 2 osobne, ja nemám vývoz bioodpadu, mám veľkú záhradu. Tak majú tu možnosť, sa im to teda vyvážať bude, len s tým, že si každé to kilo v tom paušáli na domácnosť zaplatia vopred a potom doplatia v prípade, že vyvezú viac. V priebehu asi mesiaca november do konca by mala výjsť cez Envirofond výzva na obecné kompostárne. Ja by som chcel takúto službu poskytnúť občanom, ktorí nechcú platiť za likvidáciu bioodpadu, aby si mohli, ale sami potom, alebo nejak s pomocou obce vyvážať do tej kompostárne tento bioodpad, za ktorý by nemuseli následne už platiť a obec by potom vedela ten kompost nejako spracovávať a ďalej distribuovať naspäť medzi ľudí. Na to, aby sme sa mohli do tej výzvy zapojiť, ja by som veľmi rád do toho šiel. Určite bude, ako poznám tie výzvy z Envirofondu, potrebné uznesenie na to, že obec schvaľuje takýto investičný zámer, i keď z dotácie eurofondovej. A určite budú chcieť vopred, aby bol určený pozemok, kde taká kompostárne bude stáť. Navrhujem ten pozemok, ktorý je práve za tým našim humnom obecným, on je dosť veľký, kým sa takýto projekt nezrealizuje, aby sme už na jar vedeli zbierať tú biomasu, by sme dočasne využívali na uskladnenie tohto bioodpadu, na tom pozemku, ktorý hovorím, za tým humnom obecným a potom už v rámci výzvy, aby sme umiestnili túto kompostáreň teda vedľa futbalového ihriska na obecnom pozemku. Takže takto by som navrhol potom aj uznesenie v tom
návrhu uznesenia Vládku Frola, tam máš aj presné čísla parciel, tak ako som teraz definoval. No a otváram diskusiu v tomto bodu. Sa chcem spýtať, že kde je pozemok vedľa futbalového ihriska obecný? Medzi plotom a cestou. Medzi plotom a cestou. Ten vás. Je to isto, teraz keď som nebol na tomto na portáli, tak som to cirkevný. Nie, tam je časť cirkevná a časť je obecná. Aha, tak. My ešte s cirkvou budeme teraz komunikovať kvôli jednej veci, že myslím si, že ten cirkevný zasahuje aj smerom k tej bráne za oplotenie, že tá cirkev ho nevyužíva, že som rád, že je to aj Jožko Koša. Že napíšeme žiadosť na presbyterstvo, že ten trojuholník, ktorý je pod kostolom, náš obecný, by sa zamenil za tie pozemky, alebo v tej výmere, čo sa týka ihriska toho okolia, kde sú cirkevné pozemky. Sú ešte aj pod tribúnou. No, tam sú viaceré časti pozemkov, ktoré patria Pod cirkvi, tribúnou treba už už jednou vysporiadať tak, aby... Tá strana... Len oni majú oveľa viac metrov štvorcových, ako my vieme poskytnúť pod tým kostolom, to znamená, to sa treba pozrieť. Hej. No, keď už sa také niečo bude riešiť, tak by bolo dobré, aby sa už vyriešili všetky. Pretože máme vedomosť o tom, že teda... No ale potom ako kúpou, alebo ako? Nejakú zámenu. Nie je možné? No je možné zameniť, ale vieš, my máme pod kostolom, sa mi zdá, okolo 800 metrov štvorcových. No a teraz cirkev tam má 5000 metrov štvorcových, vieš. To nebude jednak jednej. Ale myslím, v oblasti toho ihriska je tam zopár parcel, čo sme pozerali, ktoré patria cirkvi a vlastne v areáli ihriska. No, tak v tej výmere, ktorú viem ponúknuť, možno, že s nejakým doplatkom za väčšiu výmeru, aby tie parcely, už sa pán inžinier Kohútka naští. Dobre, dáme žiadosť na presbyterstvo, oni o tom rozhodujú a uvidíme, čo navrhnú aj oni, no treba si počkať. Skúsiť asi tak. Ale čo sme pozerali, tak viem teda z istotou povedať, ako Vládko hovorí, že tribúna nie je vysporiadaná podľa mňa. Práve, že tribúna je, lebo už sa dáva aj popisné číslo. Keby to nebolo... Ale zatiaľ to svieti na katastri. Sú tam 3 parcely. Ale tribúna nehovorí šatne. Ja hovorím o tribúne. Tribúna, hej. Dobre. Tribúna, šatne sú ja volám tribúna šatne. A obidve za mňa. Šatne až po plot, zadný, ktorý je smerom... To je obecné. Tribúna ešte nie, áno. Keď sme pri tom futbalovom ihrisku, čo tam futbalový klub robí vedľa tých šatní? Futbalový klub vedľa tých šatní požiadali o dotáciu na tiež takéto montované šatne. Mali doložiť žiadosť k tomu, že tam chcú, lebo však to je obecný pozemok, realizovať takúto stavbu. Oni musia do konca decembra urobiť minimálne platňu a doložiť to do toho futbalového zväzu, tak si robia platňu, no ale žiaľ Bohu, ja som s Ľubom Kozákom hovoril, nech doloží žiadosť, však zastupiteľstvo asi nebude proti, keď je to dotácia a má to slúžiť mládeži ako šatne, no len aby to bolo oficiálne. No, teraz... Minimálne košer, ako si povieme ľudové. Tak je stále, no ale tak ja nebudem komentovať, no ale tá žiadosť tu nie je. No, už ja som sa s nimi tiež rozprával, nekomunikujú dosť, lebo hovorili mi, že by si chceli spraviť svoju prípojku elektriny, že sa dohodli s tými vlastne poľovníkmi, že by spred skrine, to by sa dalo spred skrine zobrať vývod normálne a spraviť si svoje meranie všetko do plota, ako sa má teraz. No ale nenosia žiadne žiadosti, nič. Ja som to nedal do programu, čo idem prevázať. Ešte niekde december. Dobre, není problém, aby ste si... A iné je, kde bude meranie samostatné, nie je tam na ústve. My to nevieme ani koľko sa minie, čo tam. Že sú tam údajne základové pásy, je to normálne. Vykopané, základné pásy sú vykopané. Neviem, či je tam betón alebo nie, ale... Vykopané to ešte nie je stavba. A môžem sa spýtať, keď boli u teba teda pokecať ohľadom tejto veci, ktorú tam vlastne robia, ty si vedel, že budú kopať? Nie, oni som riešili, či to môže byť ako drobná stavba, lebo to áno, ten plotový je do 50 m². Áno, môže byť drobná stavba a potom prišli s riešením, že aby to nebola stavba, že oni to vlastne položia. A oni tak to položte na zem, bez betonovania, a nie je to stavba, dobre. Ale stále je to ako na väzom pozemku, ale len dobre, však je to pre mládež, že to majú byť šatne pre tie mládežnické mužstva, hej. To z poslancov by bol proti.
A potom prišli na to, že zrazu na orne nepočkajte, a vy tam budete mať nejakú inžinierskú sieť, asi nie? Najprv, že to bude bez elektriky, potom už to zrazu je stavba, aj keď to je karavan, keď prídeš natrvalo na elektriku. Ale keď tam robia základné pasy, tak bude to jednoznačne stavba. Jasné, že to bude stavba. No. Takže teraz dodatočne urobiť stavebné povolenie. Oni pre tú dotáciu nepotrebujú stavebné povolenie. Potrebujú doložiť, že už majú základovú platňu. Ale vždycky, keď sa ide do nejakých súťaží, to znamená, že majú dostatočne podľa mňa času na to, aby dokázali vysporiadať pozemok, aby dokázali dať stavebné povolenie na obec a všetky veci. To mi nikto nehovorí, že majú 5 dní na to. Ja to nekomentujem. Ja rozumiem, len naozaj podľa tohto, čo hovoríme, je to čierna stavba. No zatiaľ nie, lebo neexistuje. No, tak tam bude prvý vedro. Takto základné pasy boli pred týždňom, ja neviem, čo je to v súčasnosti. Včera som šiel okolo. Je to už aj údajne zabetonované. Takže to znamená, že veď vieme... Kopneš do zóny a staviaš. Ale bavíme sa o našej výchove. Teraz ako dobre, náš všeobecný názor je aký. Chceme im pomôcť, tak asi chceme tej mládeži pomôcť. A však to je v poriadku, ale tiež možno... Spôsob komunikácie, ja nejdem komentovať, ja preto sa pozriem Janko na teba, že vieš, čo si o tom myslím. Ja som to zažil, že tu sedeli všetci štyria. Svet, bombička a proste šéf. No jasné, robíme si svoje, nepotrebujeme nič nikomu hovoriť a... Ešte hovoriť ako hovoriť, to povedia. To bením. Doniesť tu na žiadosti nejaké a papier. Smutné je jedno, že sa jedná o obecný pozemok iba o tom ide. To znamená, že chlapci si robia asi čo chcú, bez stavebného povolenia, s nejakou dotáciou, nedotáciou, neviem čím všetkým, ale smutné je, že proste jedná sa o obecný pozemok, kde si naozaj robia čo chcú. A toto by... Mali by sme o tom vedieť, podľa mňa, nie? Hej. No hraničí to, nebudem hovoriť, čím to hraničí, ale na margo toho, čo sa tu teraz bavíme, ja som chcel ešte jednu vec, pretože nestihol som vám e-mailom napísať, ale vlastne mám ozremím. Všeobecne je známe, kedy zasadá kultúrna komisia, kedy zasadá ekonomická komisia, a reagujem, Vládko Froj, aj na teba, že v minulosti si zopárkrát povedal, že by bolo dobre ísť tam a tam v rámci stavebnej komisie. Ja by som navrhoval, že bude to moje triko, že na zasadnutí najbližšom po novom roku, ak budete súhlasiť teraz, by som pripravil, samozrejme aj spolu všetkými s vami, lebo taký interný dokument neexistuje, nejaké podmienky a nejaké zasadnutia jednotlivých komisií. Pri vás je to známe, pri vás je to známe, ale hlavne čo sa týka stavebnej komisie, bolo dobré, že keď budeme mať vedomosť o tomto, pôjdeme a zasadneme a urobíme z toho zápis a dáme nejaké stanovisko, lebo takýto dokument nie je a podľa môjho názoru by bol vhodný. Aj pri tých drobných stavbách, aj pri tomto, čo sa napríklad teraz realizuje, že by bolo niečo takéto vhod. Čiže... Počkaj, aby som nečakal do januára. Veď stavebná komisia je... Ale ja som chcel interný dokument, to je bolo formou stavebnú komisiu, už to je Tukoša, je súčasťou. Ale ja teraz nemyslím iba na tento konkrétny prípad, ale do budúcna. Nie na tento konkrétny prípad, ale... Celkom. Ale teraz nejde iba o drobnú stavbu, teda tam je možno 5-6 dôvodov, pre ktoré by sa mohli... Ja viem, že Karol môže rozhodovať, Karol má podpisované o týchto stavbách a o všetkom, ale dobre, keby sme videli ako komisia, dobre, tento ide niečo stavať, tento si ide tu alternatívne. Ale Vládko, ešte raz, nebude to iba druhá stavba, môžu to byť iné rôzne veci, ktoré nám odôvodnia, prečo sa stretnú, pozrieť si a takto dokument spracovať. Pani kontrolka by stala slovo. Ďakujem. Čo sa týka interných predpisov, momentálne prebieha na obecnom úrade presne kontrola z mojej strany zameraná na interné predpisy obce Blatnica. Takže možno, že by bolo fajn počkať do toho decembra, aké budú aj výsledky tej kontroly a prípadne, že by sme sa spojili a prejsť, lebo rokovací poriadok existuje ako rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Čiže čo sa týka jednotlivých komisí, nie je problém doplniť do rokovacieho poriadku. Ja tam budem mať viacej návrhov a teda odporúčaní na zlepšenie situácie, čo sa týka interných predpisov. Takže môžem tam vlastne toto, čo dnes je predkladané, môžem to tam automaticky nejakým spôsobom zahrnúť. Tak a za toho by sme pracovali nejaký návrh, ktorý by sme povedali. Kedy? Ak to je možné. Tam, Vládko, nie je len ako Michal vravel, že drobná stavba, ale kadejaké
preklasifikácie, zámeny pozemkov, proste všetko. Napríklad nedovolili by si ani oni robiť. Alebo aj napríklad ten predaj, ale nech to máme na papieri. Keby sme takto fungovali, to znamená, že bez toho, aby sme to nepozreli predtým, ako niečo takéto je, alebo teda by nás neoboznámili s nejakou dotáciou, s platňou, základmi a vším všudy, tak vlastne už dávno to nemuselo pokračovať. Hej. To je presne to, čo som Miškovi sme sa o tom bavili, že takéto niečo by sme mali robiť. No. Ja to zhrniem, ono to je takto, ako Ľubo Kozák bol za mnou na osobnom stretnutí, vtedy, že to nebude teda stavba, že to nebude mať inžinierské siete, že to bude položené na zemi, dobre. Potom prišiel, že teda to nemôže, hovorím áno, ale s tým musí súhlasiť, si zastúpiť, som zvedavý, či to bude aj pravda teraz to, čo hovorím, hej, lebo tak to jednoducho bolo. Ale aby doručil žiadosť, jednoducho na najvyššom zasadnutí zastupiteľstvo bude hlasovať, či s takým zámerom vôbec súhlasí. Doteraz žiadosť neprišla, nemáme o čom rokovať. Akurát je o to, či zastaví tú aktivitu, čo sa týka tej stavby, alebo čo s tým ďalej bude. Lebo zastaviť to môžeme. Minimálne mal spraviť podľa mňa to, že mal zavolať členov stavebnej komisie a mal... No nie, o tom musíte ako poslanci rozhodnúť. Či stavebnú, nestavebnú, ale mal by to známiť. Stavebná komisia je normálne komunikovať, to, čo žiadame stále od nich. Stavebná komisia je len poradný orgán, nemá výkonnú moc. Je, ale vedeli by sme už o tej situácii. Sme si dali nejaké stanovisko, jednovetové, dvojvetrové, viacvetrové. Či to bude, alebo nie, o tom predsa rokujete vy, hlasujete vy. Práve preto, že keby máte ešte do diskusie niečo s poslancom Majka, nech sa páči. Chcela ľahšie poďakovať základnej škole, v ktorej sme mali krásnu akciu pre obec, to Martinský pochod, ktoré tradične organizuje základná škola a mám pocit, že každým rokom počet tých pochodujúcich stúpa. Takže veľká vďaka im, Jožko, môžeš im odozdať. A chcela by som aj poďakovať blatnickým dôchodcom, ktorí sú členmi klubu dôchodcov, ale aj tí, ktorí nie sú, ktorí sa možno deň, dva pred Všech svätých zúčastnili na čistení miestneho cintorína. Hrabali sme a veľká vďaka patrí aj Jurkovi Svitekovi, ktorý nám zabezpečoval hneď odvoz. No, to je vďaka, ale chcela by som, aby sme si tak aj premysleli, máme tam hrob Matúša Líšku. Bol to vlastne posledne žijúci šafránik horekár v našej obci. Je ten hrob, ktorý je už ale v takom dezolátnom stave. To je ten Bunter, prezývaný? Nie, to bol Duchaj. Nie, to bol Duchaj. On vlastne jeho dom stal tam. On bol potom ten Bunter posledný, nebol? Mne sa zdá, že posledný žijú. To nie je posledný. Tento Matúš Líška býval tam, kde vlastne dneska máme jednotu, parkovisko, áno, tam stal jeho dom. A máme ho aj v knihách, aj v tej starej knihe Blatnici, taký zarastený. No a je teda ten jeho hrob, či by sa nedalo s tým hrobom niečo urobiť. Iné obce si tak zveľaďujú, udržiavajú. Aj takýchto ľudí máme kalendár, kde sú olejkári. Možno by bolo treba rozbiť celú to je taký trojhrob a urobiť možno niečo podobné ako evangelická cirkev Jánovi Kožehubovi. Že iba trávička tam bude a nemusí byť ani taký veľký pomník, možno iba taká doska, že teda, že tu je tým Matúš Líška. Tak, zima je dlhá, porozmýšľame. No a nedá mi ešte, aby som vám nedala tiež také na premyšľanie, aby sme to už ale uskutočnili. Na budúci rok je 105 rokov prvého filmu Jánošík a stále nám visí taký Damoklov meč, tá pamätná tabuľa bratom Siachrovcom. Tak, bolo by dobre, keby sa nám to podarilo. Keď som rád, že otváraš tú tému, okrem toho, že je takéto výročie, no, mám pocit, niečo nemá, dokonca aj Izabela textorisovať nejaké, musí sa pozrieť o krúle, ale budúci rok by mal storočnicu Martin Ťapák, režisér, zase spojený s Jánošíkom a so všetkým ostatným. Majú byť výzvy cez Fond na podporu umenia, na to čakám, aj mám tam ľudí, ktorí tam robia, majú ma informovať.
Že my by sme v rámci tej storočnice chceli zase tú obec takto, ale v prípade, že nám podporia projekt a budú na to peniaze, nebudeme to financovať do svojho rozpočtu samozrejme. Že potom v rámci tohto by sa mohli aj tie Siakelovci všetko ako pripomenúť. Je to 105 rokov. To bolo. Keď som pri tej kultúre, ešte vás chcem poinformovať, čo nás čaká do konca roka, a to je, mám jeden taký návrh. My sme zvykli robiť tie vianočné trhy aj s Mikulášom. Teraz žiaľ nám to nevychádza, lebo prvá adventná nedeľa je na konci novembra, tam samozrejme, a tam hneď začnem tým, by sme chceli urobiť ten punč, ako robíme vždy, a vrátim sa o chvíľočku k tomu. Nemáme kedy totižto termínovo do Vianoc tie trhy naše vianočné urobiť. V novembri sa mi to zdá skoro, potom máme zapaľovanie toho adventného venca, tej prvej sviece, teda na ten posledný novembrový víkend. Potom 6. máme adventný koncert v spolupráci s cirkevným zborom v kostole aj s Idou Rapajčovou, ktorá bude recitovať. Ďalší víkend ide cirkev na výlet, to idú do Olomouca na vianočné trhy. No a potom to je jediný víkend vlastne pred 4 dňom je 20. sobota, no a to mi príde už 4 dní pred 7 dňom robiť tie vianočné trhy, akože to je kus. Takže či neurobiť v rámci zapaľovania toho adventného venca na konci novembra, okolo toho punču, možno aj posedenie pri nejakej kapustnici obecnej. Ja som s pánom farárom hovoril, on sú aj ochotní služby Bože posunúť na skoršiu hodinu, lebo je to nedeľa predsa len, aby sa to udialo niekedy popoludní aj pred tým obecným úradom. Potom urobiť tú fačangovú zabíjačku hneď v novom roku, samozrejme, že mám to akože, nebude to vianočné trhy, ale takéto podujete to bude. Ak budete súhlasiť, podľa mňa to urobíme v rámci toho prvého adventu a hovorím, ešte tam mám potom ten. A ešte poslednú vec, chcel by som a oslovím zajtra Miška Bibzu, aby okrem toho, že školka si budú robiť svojho Mikuláša, aby sme urobili obecného Mikuláša formou, že bude chodiť ten koč po dedine, dáme to vopred ľuďom vedieť, nech si ponahlasujú deti a bude chodiť do domácnosti rozdávať tie darčeky. Lebo robili sme to v rámci tých trhov vianočných, akéže nebudú mu tak. Ak budete súhlasiť teda. Áno, to je dobrý nápad s tým. Mrzím, ale hlúpo to vyšlo v tých termínoch, tej vianočné trhy, je to tak. Ešte môžem sa opýtať o 6.12., keď je ten koncert, lebo čo viem, tak tá Zariečianka nepríde, zomreli pri 2 mesiaca a pol traja členovia. Boli takí predstavení, už tiež nevedia dokopy repertoár bez tých spevákov. Takže bude Natálka Letriková a finalistka zo Zem spieva. Ona má vianočné koledy, takže ona bude spievať. Ona už bola raz na vianočných trhoch. Hej, ona bola, ale tak v tom kostole to bude také kompletnejšie, si myslím. A s Idou Rapajčovou to bude na striedačku. Ako na to sa teší, to bude veľmi pekné, si myslím. Máte lepší nápad, treba povedzte. potom, prosím, aj v tom rozhlase vyhlasovať, nedať deň predtým, ale to... Jasne. Je to v tej dedine žije, nikto ľudia počujú, aj tí starší, čo nie sú na sociálnych sieťach. A však snažíme sa to ohlásiť dopredu. Ja by som ešte, ak mohol, chcem nadviazať, Marika, na teba, na ten svetomartinský pochod. Zúčastnil som sa aj ja, aj s rodinkou, a bolo tam veľa ľudí, mám taký pocit takisto, že bolo stále o mnoho viac ako aj minule. Ale chcem povedať, čo tomu predchádzalo a potom to posedenie, respektíve to koláčikov a tých pochutinách, ktoré rodičia pripravili. Predtým predbiehalo, ako určite vieš, stretnutie členov ZRPŠ, čiže rodičia zo školou, čiže učiteľky. Dohodli sa na nejakých praktických veciach, ktoré povedali, že boli vhodné a dobré a dohodli sa aj na také veci, že teda, aby sa zabezpečilo osvetlenie tej časti, kde sa deti hrajú, respektíve budú hrať, aj sa hrali. Bohužiaľ, a poviem to takto otvorene verejne, aj napriek tomu, že boli viacerými členkami ZRPŠ požiadaný pán školník, aby zabezpečil, tak nezabezpečil, povedal, že zabezpečí osvetlenie ihriska, ani to sa nestalo. Čo chcem povedať, tým podkopáva takýmto konaním ochotu ďalšiu členky ZRPŠ, aby vôbec sa podielali na ďalších akciách. Čiže keď je raz dohoda na členov ZRPŠ a školy, že teda spraví sa to osvetlenie, ja by som bol rád, keby sa to nespravil.
Ja neviem, pán Školník je tu. Áno, pán Školník je tu, môžem na to hneď reagovať. Nech sa páči. Pán poslanec, nebol som prítomný na sedení Združenia rodičov školy a bolo mi povedané, že ja mám za úlohu urobiť to, čo robím každý rok. Takže pripraviť osvetlenie malých svetielok, pripraviť oheň, pripraviť tieto veci. Myslím si, že z mojej strany to bolo splnené. O reflektore ako takom som ja nevedel vôbec. Ďalšia vec, nehajte ma dohovoriť, dobre? Nesmiete sa. Chcem povedať pol slova. No ale smejte sa na tým. Pretože Usmievam sa, pretože viem, aká je pravda. Nakoniec sa to vyriešilo tak, že sa zasvietilo svetlo v triede, aby nenarušalo atmosféru, ktorú každý rok ten lampionový sprievod a celé to posedenie na tom školskom dvore pri tom osvetlení, keď to poviem možno blbo intimnom, ľudia chcú využiť. Ten reflektor, ktorý tam bol donesený, bol, neviem, možno 1000-1500 watový. Takže keby som ja tam na tom školskom dvore zasvietil, tak sa nehnevajte, vidíme ešte aj mravce po tráve, to je jedna vec. Druhá vec, deti, ktoré sa tam chodia sa tam hrať na vlastné riziko. Ani jeden z rodičov tam, tie deti, bol tam niekto pri nich, ja som ich nevidel. Je tam riziko, môže sa udrieť, môže spadnúť, môže si rozbiť hlavu, zlomiť nohu, to je jedno. Ale svetlo ako také sa potom po dohovore s pani riaditeľkou zabezpečilo tak, že sa zasvietila posledná trieda, ktorá osvetľovala, myslím si, že dosť dostatočne ten priestor vzadu, kde tie deti boli. Váš názor, ja hovorím, že nie. Dohoda bola taká, že členka ZRPŠ sa dohodli s učiteľkami, bolo to všetko tam pripravené, nebola ochota, to je všetko, čo chcem povedať. Nebola ochota z vašej strany, nebola ochota. Tak ako vo viacerých veciach, ani v tomto prípade nebola ochota z vašej strany, bohužiaľ. A vnímajú to aj členky ZRPŠ, ale bohužiaľ nedokážu vám to povedať, ale poviem takto verejne. Stretávajú sa so mnou každý deň. A je zaujímavé, že tie členky, ktoré sa so mnou stretnú... Ako by som to diplomaticky povedal? Ak sa raz dohodne, lebo to podkopáva dôveru z ďalšej veci, oni potom nebaví. Ak osobne niečo voči mne, tak si to môžeme potom vydiskutovať, vy toto zastupiteľstva, dobre? Ja vôbec s vami komunikovať nebudem, iba takto verejne, ak chcete. Nech sa páči, povedzte, čo chcete. Prečo? Proste, ja vám chcem vysvetliť, že ich to nebaví, pokiaľ sa na niečom dohodnú a vy si urobte aj tak svoje pravidlá. Urobite si svoje pravidlá bez toho, aby ste rešpektovali to, čo bolo dohodnuté. Teraz vám to zopakujem, že o reflektore som ja nevedel. Jasné, ako aj o iných veciach. O iných, môžete konkretizovať, o ktorých iných, ak sa tu ideme o to baviť. Máte ešte niečo? Malo byť svetlo zapnuté. Pre bezpečnosť detí, ktoré sa tam hrali na pieskovisku a na tých smykalkách a na hojdačkách za úplnej tmy. Môžem ťa poprosiť, koľký rok sa organizuje svetomartinský sprievod? Neviem, veľa. Veľa? No. Koľko rokov sa svietilo, dobre, že nie ako na fotbalovom ihrisku na školskom dvore? Lebo tí ľudia, keď tam prídu, chcú využiť tú atmosféru, ktorá tam je. Aj reflektor bol. Lebo tam sú tie svetlá aj áno, je naprosto... Minimálne minulý rok bolo zasvietené veľké svetlo na ihrisku, bolo minimálne minulý rok. Veľké svetlo na ihrisku sa nesmie svietilo, pán Sivan, minulý rok. No, dobre, nie je to ja sa budem ešte informovať. Má ešte niekto niečo do diskusie, keď prejdeme k našom bode? Dobre, ja ešte v rámci bodu rôzne dám teda hlasovať. Kto je za schválenie investičného zámeru na vybudovanie kompostárne? Nejdem tam dávať sa do uznesenia číslo parcely teraz, lebo nevieme. Ešte ako tie zámery prebehnú a to. Najmä len investičný zámer, že schválujeme. Investičný zámer spraviť výzvy na výstavbu kompostárne. Áno. Ale tu nám máme jeden, čo a potom druhý. Takže iba jeden dám. Iba vlastne, že chceme tú kompostárne. Áno, len to, že by som nechceme ísť o investičného zámeru vybudovania kompostárne. Tak dávam hlasovať, kto je za to. Všetci sú za, nikto proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem veľmi pekne. Bod číslo 12, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesení.
Návrh uznesení zo zasadnutia obecného zastupiteľstva v Blatnici dňa 13.11.2025. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje program obecného zastupiteľstva, návrhovú komisiu zložení Troja Vladimír, Sivák Michal, Liško Štefán, overovateľov zápisnice Lišková Mária, Hajčík Peter, Zachar Vladimír, Hryb Jan, zapisovateľa Ivanka Lišková. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z posledného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. No, teraz toto trošku tak pán popletené, lebo tu nás to pani prokurátorku. Prejednanie protestu prokurátora proti VZN. Za parkovanie sa nevyhovuje, obecné zastupiteľstvo nevyhovuje protestu. A ja to tak... No to skomolené, Júka, potom... Áno, parkovanie. Pozrieme si ten záver. A druhý protest prokurátora o miestnych daniach a poplatkoch vlastne neberieme na vedomie. A to sa ešte pozrieme na to, pretože ja som mám pocit, že tie miestne dane poplatky sú v rámci tohto protestu ako dva protesty. Ona tam bola vlastne povedať vlastne. No ale teraz sa obvoláva, že ešte jeden protest. My nevieme o proteste. Že vyberáme aj tam, kde máme napísané. Ale Juraj Sitek tiež cez telefón hovoril, že to je v rámci toho jedného, tak ja neviem teraz. Však to podľa mňa sme aj tak to prebrali. Dobre. Čo sme dostali? Vy ste dostali ešte raz. Pozrieme sa. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje úpravu rozpočtu číslo 6. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu účelu čerpania rezervného fondu na spolufinancovanie projektu s názvom Zníženie svetelného znečistenia a zvýšenie bezpečnosti v obci Blatnica v hodnote 717,46 eur. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje realizáciu kapitálovej investícií v rámci projektu s názvom Zníženie svetelného znečistenia a zvýšenie bezpečnosti v obci Blatnica, kód žiadosti 242427, ktorá bude financovaná z dotácie poskytnutej environmentálnym fondom. Zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia finančných prostriedkov z environmentálneho fondu, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu vo výške minimálne 1% z celkovej sumy oprávnených nákladov projektu z rozpočtu obce Blatnica. Zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených nákladov projektu z rozpočtu obce Blatnica. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle paragrafu 4 odstavec 5 zákona číslo 583/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov, zostavenie a predkladanie rozpočtu obce bez programovej štruktúry počnúť s rozpočtom obce na roky 2026, 2027, 2028 platí pre všetky rozpočty zostavené od dátumu schválenia zastupiteľstvom. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu rozpočtu obce Blatnica na rok 2026 a návrhu viacročného rozpočtu na rok... Počkaj chvíľu. Toto má byť súčasť uznesenia o rozpočte. Nie je samostatné uznesenie. Tak to dáš dokopy. Ale Ako, zatiaľ čítam stanovisko... o programovom rozpočte. A toto stanovisko má byť k hlavnému rozpočtu. Áno. Že to nedá dokopy. Takže najprv musí byť toto a potom tieto dva body. No, to pani povedať. Takže musíme vlastne schváliť rozpočet, nie. Takže toto. A potom vlastne nie. Nie, nepokračujem. Viacročný rozpočet. To je. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie viacročný. A schváľuje To už je... rozpočet na 2026, to bude výjedno. Toto je... Ale tu je najprv stanovisko, to je tu na. To sú stanovisko finančné, toto je vaše stanovisko finančnej komisie, potom je rozpočet schválenie. A tu berieme na vedomie 2027. A ten bod, keď sme teraz pri tom, netrvá to uznesenie, čo sme razí. Berie na vedomie stanovisko finančnej komisie k návrhu rozpočtu obce Blatnica na rok 2026 a návrhu viacročného rozpočtu na roky 27 a 28.
Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočet obce Blatnica na rok 2026. Za bežné príjmy vo výške 1 28 737 eur a bežné výdavky vo výške 1 2403 eur. Kapitálové príjmy vo výške 0 eur a kapitálové výdavky vo výške 34 441 eur. Za C finančné operácie príjmové vo výške 31 313 a výdavkové vo výške 13 005 eur. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie viacročný rozpočet obce Blatnica na roky 2027 a 2028. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje žiadosť o uzatvorenie zmluva o budúcej zmluve o vecnom bremene od spoločnosti Turčianska vodárenská spoločnosť akciová spoločnosť. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zaradenie obce Blatnica do územia pôsobnosti miestnej akčnej skupiny Partnerstvo pre MAS Turiec pre programové obdobie 2023 až 2027 v rámci strategického plánu SPP 2023-2027. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje členstvo obce Partnerstvo pre MAS Turiec. Obecné zastupiteľstvo neschvaľuje žiadosť základnej školy v Košťanoch nad Turcom o dotáciu na lyžiarsky výcvik pre žiakov z obce. Schvaľuje zámer predaja osobitým zreteľom, ešte tu je žiadosť Denisy Koľového riadom odkúpenia pozemkov v vlastníctve obce. Schvaľuje zámer predaja osobitým zreteľom obec zabezpečiteľnú ponuku, ktorá bude zohľadnená v cene pozemku. Žiadosť DHZ Blatnica o schválení pridelenia obecného pozemku na výstavbu požiarnej zbrojnice, to berie na vedomie. A neschvaľuje žiadosť pani Kucmanovej o znížení nájmu za obecný pozemok na polovicu. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer z pripravovanej výzvy na výstavbu kompostárne. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie diskusné príspevky pána starostu o realizácii projektov, pána Siváka o práci komisí a zriadení interných predpisov na činnosť komisí, pani Výšková Mária o poďakovanie organizátorom za svetomartinský pochod, za zorganizovanie svetomartinského pochodu a poďakovanie spolku dôchodcov za úpravu cintorína. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za návrh týchto uznesení. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, kto je proti. Týmto vám chcem veľmi pekne poďakovať. Vidíme sa približne o mesiac ešte predstihu pred sviatkami. Ja som... Jožko, môžeš, ja som hovoril, či máte niečo do diskusie. Dobre, uzavrel som, ale môžem diskutovať. Čakal som, kedy skončíte a chcel by som ja povedať nejakú reč. Možno povedať a chcel by som verejne aj pred všetkým a sa poďakovať našim hasičom, ktorí mi pomohli pri požiari. Minulé zastupiteľstvo mi nejako ušlo, lebo mal som tie roboty okolo upratovania toho všetkého a odstráňovania toho požiaru dosť. Takže chcem sa im verejne poďakovať. Prekvapí ma, ako profesionálnu technikou sú vybavení a ako dokázali to všetko zvládnuť na takej úrovni, že možno, že keď oni neprišli na ten termín tak, ako prišli, hľadám by tá autka už tak nestála. Takže klobúk dolu, pred tým všetkým, ako majú výbavu, to vidno, že tí ľudia vlastne sa vedujú tomu a treba si vážiť ľudí, ktorí sú ochotní na úkor svojho voľného času zabezpečovať tak veci, aby sme sa necítili ohrození. Ja som sám nepredpokladal, že také niečo sa môže stať, ale keď prídete do takej situácie, tak dokážete to hodnotiť. A z rozprávania viem, že majú problém, že by potrebovali zrepasovať čerpadlo.
neprijal by som to nikomu, aby sa niekomu stalo a práve vtedy by to zlyhalo. Takže treba počítať aj s tým, že tie peniažky ozaj sú vyhodené nadarmo a je to ozaj ochrana aj zdravia, aj bezpečnosti na všetkých a tá dedina sa rozrastá, takže bol by som rád, keby ste na to počítali do budúcna. Keď si oni tu akože tie pripomienka vlaku tú žiadosť riešili, ak môžem sa hneď teda, keď ich máme asi v debate, by som sa priklonil k tomu pre tej školke to postaviť z jedného dôvodu. Sú tam všetky siete, voda, elektrika, plyn. Kdekoľvek to budete chcieť robiť inde, toto budú o to vyššie náklady. Hej? To je môj postoj. Hej? Druhá vec, čo by som chcel by som vám prečítať dopis, ktorý sme poslali kedysi my Urbár na zastupiteľstvo, teda na obec. A mňa sa ľudia pýtajú, čo je s tým, lebo vznikli tu pri tej pozemkovej úprave také nedorozumenia, z ktorých sú ľudia nešťastní a môžem povedať, že aj ja. Neberte to, že to chcem tu ja niečo rozbíjať, alebo ako práve naopak. Nepatrím k tej skupine, ktorí niečo chcú rozbíjať, ja som za zjednotovanie vecí, ale aj vydiskutovanie. Takže my sme 18.6. podali sem na obecný úrad žiadosť s tým, že zistili sme, že na základe protokolu číslo 016-47/2022 PS 018-0015/22 protokol, ktorý vznikol medzi obcov Blatnica a Slovenským pozemkovým fondom, ktorý bol zverejnený v centrálnom registri zmluv dňa 12.12.2002. Mala dôjsť k odovzdaniu vlastníckej nehnuteľnosti, ktoré sa týkali nehnuteľnosti vo vlastníctve obce. Ako vyplýva z predmetného protokolu medzi nehnuteľnosťami, ku ktorým malo byť odovzdané vlastníctvo, obec Blatnica Slovenskému pozemkovému fondu sa nachádza aj čas spoločnej nehnuteľnosti, ktorá bola dovtedy v celosti evidovaná na liste 1374. Pôvodný starý historický bol 200, to znamená, že to bol vyložený len Urbár. Z protokolu vyplýval, že sa malo jednať o následovné pozemky a parcely spoločnej nehnuteľnosti. Pre parcely vám nejdem čítať, lebo to je toho tu na dosť. Ale čo je zaujímavé, že niekto vyrobil takéto niečo, že teda malo dôjsť o prevod vlastníckých práv podielu na spoločnej nehnuteľnosti. Obec mala 67 podielov z 3682 a urobilo sa tak, že len na niektorých pozemkoch patriacich do spoločnej nehnuteľnosti, konkrétne v 22 parcelách celkového počtu 98 parciel spoločnej nehnuteľnosti bolo prevedených. To znamená, že bol tam vytvorený maximálny zmetok. To je proste, ak sú pozemkové úpravy, v Blatnickej doliny sa to vôbec nemalo počítať. A Jožko, aby aj vedeli, prevedených na koho? No, idem čítať ďalej. V úvode protokolu sa uvádza, že je to protokol o odovzdaní vlastníctva nehnuteľnosti podľa zákona číslo 229/1991 o úprave vlastníckych vzťahov v pôvode a inému poľnohospodárskemu majetku v zemi neskorších predpisov podľa zákona 97/2013 o pozemkových spoločenstvách. Pozemkové spoločenstva sú vlastne Urbár, hej, a týchto sa to vlastne nemalo dotýkať, ak sa robilo pozemková úprava, tak sa robilo tu na ventravilovanie a extravilovanie dolu v doline. Prečo to takto vymysleli? No, poviem to tak, že je paradox, že boli vyčlenené pozemky pod našima chatami. Pozemok pod chatou drevenou, ktorú napríklad postavili naši rodičia po vojne,
keď ešte Slovenský pozemkový fond neexistoval, oni si tam vyťahnú nejakú parcelku, že to patrí, že je to aj Slovenského pozemkového fondu. Pozemkové spoločenstvá sú o tom, že ak je tu 3682 podielov, a keď si ja zoberiem jedno ihličie zo stromu, tak ho musím rozdeliť na 3682 a nemôžem si povedať, že táto parcela je moja. Len aby ste boli v obraze. Čo to je, hej? Podľa paragrafu 9, odsek 9 zákona o pozemkových spoločenstvách prevod alebo prechod vlastníctva podielu na spoločnej nehnuteľnosti len na niektorých pozemkoch patriacich do spoločnej nehnuteľnosti je zakázaný. Hej. Z uvedeného vyplýva, že predmetným protokolom došlo k nezákonnému prevodu vlastníckeho práva obce Blatnica podielu spoločnej nehnuteľnosti len na niektorých pozemkách, čo je v rozpore so zákonom o pozemkových spoločenstvách. Ešte záver môžem prečítať. Tým pádom vlastne tam sa došla k niečomu inému, teda, že v tom protokole vlastne ako obec, keby odovzdala aj Slovenskému pozemkovému fondu 8191 m2, to znamená, že 8 hektárov poľnohospodárskej pôdy, ako aj ďalší podiel na spoločnej nehnuteľnosti na 67 3480, to je niečo zase, čo bolo súčasťou pozemku, ktoré sa už akože v našom, ak by som povedal, vytratili, hej? Stratili sa. No. Na niektorých pozemkoch patriacich do spoločnej nehnuteľnosti, a to parcela číslo E 378 a 576 1, dotýčia evidovaný na liste vlastníctva 1127 vlastníci o celkovej výmere 4432 metrov. Uvádzame, že spôsoby prevodu vlastníctva majetku obce sú stanovené v paragrafe 9 odsek 1 zákona číslo 138 91. roku zbierky majetku obci, pričom prevod vlastníctva majetku obce protokolom o odovzdávaní vlastníckych nehnuteľností medzi spôsobmi prevodu vlastníctva majetku obce v zákone o majetku obci uvedený nie je. Na základe daného stavu veci preto výbor Urbanského pozemského spoločenstva s týmto žiada o stanovisko gore uvedenie skutočnosti, nakoľko ďalšie zotrvanie opísaného stavu prechodu vlastníckeho práva obce Blatnica k podielu spoločnej nehnuteľnosti je na niektorých pozemkoch patriacich do spoločnej nehnuteľnosti považuje výbor spoločenstva za nepriateľné. Čo sa stalo týmto pádom, že vlastne to takto rozhádzali? Bývalé lúky sú stále evidované ako poľnohospodárska pôda. Stalo sa to, že sa nám začínajú natláčať sem ľudia, ktorí možno nenajčistejším spôsobom prišli k peniazom a oni by teraz tie pozemky radi kupovali. Zákon o pozemkových spoločenstvách, a teda tam máme ten najpresnejší 5. stupeň ochrany prírody, kde prevod vlastníckeho práva môže byť jedine medzi členmi, po prípade, keď to nechce kúpiť niekto zo členovaní alebo ani spoločenstvo, na prvom mieste je štát. Ale tu sa chcelo dosiahnuť asi to, že ľudia by si mali uvedomiť. V rámci, som čítal, že to bolo v roku 2022, bez nášho vedomia vyrobili nový list vlastníctva, to je ten 1699, kde tieto pozemky pod tými chatami a tak ďalej vyťahli. Takže jednoznačne by som povedal, že sa jednalo o podvod, kde bývalá vláda pod vedením tých slávnych slušných ľudí vyrobila zákon, kde pozemky vo vlastníctve štátu mali prejsť do správ národných parkov. Dobre počujete. Teraz, keď sa dívate na televízor, všetci mudrujú ako to, že je všetko v zrýchlenom konaní, že sa nemajú kedy pripomienkovať. Kto sa vtedy, keď sme boli zavretí doma, pýtal týchto, nechcem povedať neslušné slovo,
že urobili zákon bez pripomienkovania, aby sme museli byť doma zavretí a oni urobili takýto podvod. Takto sa nechovajú slušní ľudia. No Jožko, ja ti doplním, ďakujem, však vieš, že boli sme spolu na tých stretnutiach, keď sa robila zonácia v Národnom parku, už tam to zaváňalo kadečím. Áno, je pravda, že obci bola doručená táto žiadosť, požiadavka zo strany Urbáru, obratom bola postúpená na Slovenský pozemkový fond s požiadavkou o stanovisko k tejto veci, k tomuto nejakom prevodu majetku, menovite pani Makovníkovej, ktorá za Slovenský pozemkový fond, čak Viedra Vládko bola súčasťou týmu, ale vyslovene za pozemkový fond. To bolo v júni. Druhýkrát, keďže sme nedostali žiadne stanovisko, mám pocit, že na konci júla viem to doložiť, mám to v pošte. Boli opakovane vyzvaní ku dnešnému dňu, ja nemám odpoveď k tomuto listu od nich žiadne. Som rád, že to aj si to Jožko otvoril. Že to riešili na výbore. Ale ja ešte chcem dopovedať, že ja pondelok, ja nebudem riešiť pani Makovníkovú, je to radový zamestnanec, keďže neviem, či to chce zametať pod koberec alebo čo. Ja pošlem na riaditeľstvo generálny list. S tým, že chcem od nich analýzu vysvetlenie, ako k tomu vlastne došlo. No, je to o tom, že my sme vlastne mali výbor urbársky, kde sme tieto veci riešili po právnej stránke, ako by sa to malo dať do poriadku. A preto som sa rozhodol toto aj prečítať, že tam som bol jedným členom nášho výboru oslovený, že ja a Janko Trnkovci, ktorý je už priateľ môj nebohý, že by sme niečo podpísali, že je to všetko v poriadku. V živote som nič nepodpísal. Údajne aj ja. Preto to čítam tu, že v živote som nič nepodpísal. Nepamätám si, že by som ja podpísoval niečo. A my máme tu v tejto dedine, tak ja budem čo k vám nepatrí. Jožko, tam je ešte jedna zvláštna vec, neviem, či vidieť. A teraz sa prišlo na to až pri tej čističke. Lebo my budeme opredávať pozemok pod tú čističku. Hej? A zrazu na liste vlastníctva, čo nebolo, je predkúpne právo Slovenského pozemkového fondu. A to svieti na liste vlastníctva, kde je všetko, to je kemp a všetko. Tak oni nám veľkoryso v rámci pozemkových úprav dali miestne komunikácie, polnocestne všetko. Vy si pamätáte, že by na tých našich sedeniach ohľadom pozemkových úprav hovoril niekto o nejakom, že dobre, tak my vám dáme, ale za to bude predkúpne právo? Je to obecné, je to na liste vlastníctva obce, ale je tam predkúpne právo pozemkového fondu. Teraz požiadali o výmaz a zrazu ten výmaz sa dá urobiť, už ho robia práve. No Marko, toho len. A preto som to prečítal. Na tom výbore som bol ináč neboznámený, že ja som tu povedal, že opäť nadobudla niečo neoprávnené, to som ja nepovedal, ten zápis bol nepresný. Vládko povedal, že je to opravené, aj takto nie je v poriadku celkové, ale dobre. V tom zápise, ktorý ja som nič nehovoril o nejakých pozemkových úpravách, alebo ja neviem, o protokole nejakom dodatku, alebo ako jednoznačne sa jedná o to, že takýto prevod majetku na akýkoľvek zákon číslo 138/91 nepozná takýto a je nezákonný. To znamená, že tí ľudia nás chceli svojím spôsobom, tak ako to bolo rozhodnuté, že chceli cirkevo pripraviť o majetok a na poslednú chvíľu sa nám to podarilo stopnúť. Tak toto bola veľká hra, ktorá bola rozhodnutá dávno dopredu, naplánovaná po našom zhromaždení. Keď sme mali zhromaždenie vo februári, list vlastníctva taký neexistoval a potom zrazu mesiac po našom zhromaždení sa objavil ďalší list vlastníctva bez nášho vedomia, takýto pamflet. Takže ak ľudia budú do budúcna chcieť voliť a chcú prísť o pozemky, tak nech si volia tých slušných ľudí, lebo tých tak slušne pripravia o všetko, že to je nehoráznosť do neba volajúca. Keby som mal povedať, že ak bol nejaký napadnutý katastre, že chceli vymazať vlastníctvo, ľudia moji, neboli sme to my. V akom stave je to, Jožko, teraz? No, je to v stave takom, že počúvate televíziu, pána daroval všetko, čo mohol
a škoda žiadna nevznikla, tak tento štát je tak rozbitý po všetkých stránkach, že to sa nedá ani povedať. To sa nedá ani povedať. My sme si naše veci sme dali do poriadku právne, Dobikovci, len ešte nám toto chýba vlastne, to je to obecné pozemky, čo... No ale smutné je to, že... No, Karol to vyšiel cez tú pani, nerobia pre všetkých. Lebo my vlastne ako hudba nemôžeme teraz obci vyplatiť peniaze za pozemky, čo za hory a za ujmu, lebo na liste vlastníctva nie je obec, ale pozemkový fond. A teraz hovorím, tým, že tie lúky sú stále ešte evidované ako poľnohospodárska pôda, tak tí ľudia, ktorí prišli k tým peniazom, oslovujú tých starších ľudí, tí mi vyvolávajú, čo mám s tým robiť. No tí, čo majú rozum, povedia, že oni sa držia len to, čo sme sa dohodli, že to je po našich rodičoch, po starých rodičoch, ale že si to jednoducho žiadnym špekulantom nedajú. Ale čo je toto za štát, keď umožňuje takýmto podnikateľom, podvodníkom takéto kroky robiť a vlastníkov alebo občanov to vôbec nezaujíma, veď tento kataster bol kedysi najväčší v Turci, tak asi niečo tí ľudia tu znamenali, tí naši predkovia. A ja by som bol rád, aby boli takí jednotní, ako boli pred 239 rokmi, že boli takí, že za 4 mesiace dokázali postaviť kostol. Kedy bude dedina taká jednotná? A to sa ja nedožijem, už to je jasné. No, ale... No je to smutné, ale je to tak, lebo každý je múdry za potom, ale prísť a povedať, poďme spoločne niečo robiť, nie. Moje strany asi všetko.